Dobrý deň, sme tým vizualizačky.sk, sme absolventi stavebnej fakulty v Košiciach. Radi by sme vám predstavili technológiu, s ktorou pracujeme, voláme ju dynamické real-time vizualizácie. Táto technológia umožňuje širokej verejnosti dizajnovať vlastné interiéry. Pri kúpe gauča, ešte predtým ako do neho investujete peniaze, vás určite zaujíma, ako tento gauč bude vyzerať vo vašej obývačke. Vyvíjame nástroj na dizajnovanie interiéru. V prvom štádiu zoskenujeme existujúci priestor. Následne v prostredí virtuálnej reality tento priestor upravujeme. Prvky mažeme, prvky pridávame, meníme vzhľad prvkov, prvky presúvame, prvky otáčame, tiež meníme farby a materiály podláh a stien. Výstupom sú realistické vizualizácie a rozpočet návrhu. Ďakujeme.